Sme tu správne? Jasné. O 20 minút. Už by tu mal byť. Nie je to náhodou tam? A čo je potom toto? Veď to je iba reklamný plagát. Tak rýchlo poďme. Šum! Uf. A to... Šum. V autobuse. Fuj, to ty? Psst. Ble. Muakharatuki. La. Jirda. Žid. La. Muakharatuki. La. Šamua. La. Aký krásny hotel. Máš pravdu. Na recepcii. Preboha! Čo? Tá pani je duch? Nie, to je tradičný arabský ženský oblek, ty trudlo. Jaj. Dobrý. Dobrý. Neskôr. Ak pekný výťah. Hej. Nejdeme nejak dlho. Jaj, veď to som len zapol klímu. Vidíme sa ráno. Dobre, čau. Čau.